Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. V supermarkete je syr a olej. Denizde kaplumbağa. V mori nie je korytnačka. Nie som v prístave, som na letisku. Prístav je Liman, v prístave Limanda. Koncovka sa pridáva k tomu záporu, Deilim, Havalimanindahim. Máme Havalimani, to je vzdušný prístav. Tam pridáme spojovaciu hlásku N, pretože keď máme privlastňovaciu koncovku, potom sa vždy pridáva N, ak je to v tretej osobe. Da je V a osobná koncovka. Hayvanat bahçesi. Zoo. Záhrada zvierat. Čítam im knihu na letisku. Ben. Ben. Havalimaninda. Havalimaninda. Opäť tu máme Havalimani. To je to letisko, vzdušný prístav. Zložené slovo. A keď máme zložené slovo, to končí privlastňovaciou koncovkou. Tým I. Spojovacia hláska N. A V. Takže ja na letisku im Onlara. Knihu Kitap. Čítam. Okurum. Hastanede büyük bir bahçe var. Hastanede. Hastanede. V nemocnici. Büyük. Veľká. Bir. Záhrada. Bahçe. Existuje. Var. V nemocnici je veľká záhrada. Na pláži je bazén. Kumsalda. Kumsal pláž, kumsalda na pláži. Havuz. Var. Na pláži bazén existuje. Na pláži je bazén. Kaptan limanda. Kaptan. Kaptan. Limanda. Limanda. Kapitán je v prístave. Liman, Limanda. Letisko je veľmi veľké. Havalimani. Havalimani. Slušný prístav. Čok. Čok. Bík. Bík. Deti sú v bazéne. Havuzda. Havuz, havuzda, deti existujú. V bazene existujú deti, teda deti sú v bazene. Deti sú v záhrade. Bahçede. Bahçe, bahçede. Çocuklar. Var. Tá istá konštrukcia, len miesto bazéna je tam záhrada. Sme v zoo. Zoo je hajvanat. To je tá arabská koncovka hajvanat. Premnožné číslo. Zvierat. Bahçesi. Privlastňovacia koncovka. A sme. Končí to na samohlásku, tak musí byť spojovacia hláska a IZ. Hayvanat bahçesi, tak by to malo byť. Hayvanat, aha, zabudol som na to V. Hayvanat bahçesindeyiz. Takže bahçe záhrada,
bahçesi. To je tá prihlasovacia koncovka, ktorá pasuje k tým zvieratám. Záhrada zvierat, to je ako zložené slovo, zoo. Potom, keď to končí na prihlasovaciu koncovku, tak to musí byť spojovacia hláska, v, na čo som zabudol, a is. Takže hajvanat. Záhrada je bahče. Urobiť z toho zoologickú záhradu cez bahčesi. Spojovacia hláska n. A teraz v. A sme. Perfektne. To nie je.